Vážení diváci, ja vás vítam pri ďalšom videu a dnes máme rovno na pretrase dve témy. Prvá bude z Číny a druhá téma bude z obuvníckeho priemyslu. Poďme hneď na prvú tému a tá sa bude týkať značky Huawei. V minulom videu, ak si pamätáte, som rozprával, že Huawei mal určitú kauzu a že by som rád zmenil telefón, nakoľko tiež vlastne Huawei. A tá kauza bola o tom, že Amerika nebude podporovať už značku Huawei, ktorá je v Číne. To znamená, že nebude podporovaný Android, nebude podporovaný Google, čiže nepozriete si žiadne maily a nebudú tam aktualizácie. Budete mať jednoducho funkčný telefón, ktorý vám bude na nič. Avšak prišlo k zmene a týždeň dozadu, alebo viac ako týždeň, 29. júna 2019 sa konal summit v Osake, summit G20, kde americký prezident Donald Trump potvrdil na tlačovej konferencii počas summitu G20, že americké spoločnosti môžu naďalej predávať produkty Huawei. To sa píše na oficiálnej stránke Huawei. To znamená, že bude to naďalej podporované, takže každý, kto vlastne Huawei, nemusí sa báť, že by s tým boli nejaké problémy, takže zatiaľ je to zažehnané a nikto sa nemusí báť. A takisto poďme sa pozrieť na to vyjadrenie, ktoré rovno dal aj Trump. Je to citované, čo on hovoril v tej Osake. Jedna z vecí, ktorú uznávam, je, že mnoho ľudí bolo prekvapených, že predávame Huawei obrovské množstvo technológie, ktoré sú použité v najrôznejších zariadeniach, ktoré vyrábajú. A prehlásil som, že je to v poriadku, že budeme tieto technológie aj naďalej predávať. Sú to americké spoločnosti, ktoré vyrábajú tieto produkty, ktoré sú veľmi zložité a veľmi vedecké. A v niektorých prípadoch sme my tí jediní, ktorí tieto veci vyrábajú. Čo sme dokázali v Silicon Valley je neuveriteľné a nikto sa s týmto úspechom nemôže zrovnávať. Súhlasil som teda, a to úplne ľahko, s tým, aby sme aj naďalej dodávali tieto technológie. Americké spoločnosti tak budú pokračovať v spolupráci. Tieto spoločnosti tiež pochopiteľne neboli veľmi dvakrát nadšené z toho, že nemohli naďalej spolupracovať s Huawei. Pretože nemohli za nič, čo sa dialo v súvislosti s Huawei, takže preto som to spravil a povolil spoluprácu s Huawei. Aby som to úplne ošéfoval, tak som písal aj na support do Huawei a tam mi odpísali, že spoločnosť Huawei bude naďalej pokračovať v zaisťovaní bezpečnostných aktualizácií a popredajných služieb pre všetkých ostávajúcich zákazníkov, ktorí si kúpili smart telefón značky Huawei a Honor. Taktiež ako tablety, ktoré si zákazníci zakúpili alebo sú aktuálne k dispozícii na sklade. Situácia nebude mať žiadny dopad na výrobky, ktoré sme už predali a ktoré aktuálne predávame. Budete mať možnosť naďalej využívať týchto služieb ako normálne. Viac informácií zverejníme v budúcich oznámeniach o aktualizáciách systému. Takže som rád, že sa to vybavilo takto. Nehovorím, že nezmením ten telefón, ale som rád, že tie milióny kusov, ktoré sa predávali, neboli predávané zbytočne a nebude ten telefón akože k zahodeniu, alebo je naďalej podporovaný a ľudia si budú môcť naplno užívať všetko, čo ten telefón značky Huawei alebo Honor ponúka. A druhá téma je z obuvníckeho priemyslu, ako som sľuboval, a je to vec, ktorá sa stala konkrétne mne, ale najprv si trošku upraceme tento náš pracovný stôl, takže kúpil som si topánky, botázky, vychádzkovú lopu, nazvite to ako chcete, predajní CCC, a kúpil som si 8.4. a 31.5. som ich išiel reklamovať. Reklamoval som ich kvôli tomu, čo aj môžete teraz vidieť v detaile, že sú roztrhnuté na otvoroch, na nohu, na obidvoch stranách. V podstate ten otvor, ktorý je, tak je roztrhnutý. A čuduj sa svete, tú reklamáciu mi zamietli. Zamietli mi ju z titulu, že vraj som nešetrne si obúval tie topánky, že nebol dobre rozviazaný otvor na topánky. Je síce pravda, že nie vždy som rozväzoval tie šnúrky, ale na druhej strane ja si tie šnúrky nikdy nezaťahujem tak, aby som tam nemohol nasunúť nohu, a poväčšine vždy som si ju tam dával s obuvákom, takže nemyslím si, že by to bolo až také nešetrné. A proste zamietli to a navyše ešte mi napísali, že na ľavej nohe, na podšívke, tu vpredu, ale z vnútornej strany, je to roztrhnuté kvôli tomu, že spotrebiteľ si nezvolil správnu veľkosť obuvy. Čiže mi chcem povedať, že dospelý chlap si nevie teraz vybrať správnu veľkosť obuvy, ale neuznajú, že by to mohol byť nejaký šmejdový kus, hej, čo stál dokopy 20 eur a pokazí sa to za mesiac, ako je to zjavné. To si ho nikdy nepripustia,
Takže ja som ten zlý spotrebiteľ, ten hlúpy spotrebiteľ, ktorý si nevie vybrať správnu veľkosť topánky. Tak na budúce si vyberiem topánku, aby som mal prsty takto skrčené, aby som mal na každom prste otlak a potom sa mi to nemôže stať. Takže nerozumiem politike tej firmy a nevedia si priznať chybu, že je to proste nekvalitná obuv, nevedia to zreklamovať a vrátili mi tie topánky po mesiaci reklamácie, kým to vybavili, hej, mám na to mesiac, tak mi to vrátili teda neopravené, nezreklamované, bez vrátenia peňazí, bez novej obuvy. Takže mám tu tieto botasky krásne, úžasné, poroztrhané, ktoré môžem nosiť a budem v nich vyzerať trošku divoko. Takže poučenie, radšej asi zainvestovať do drahších botasiek. Pre porovnanie, kupoval som dvakrát botasky značky Adidas, mám ich vyše 2 rokov, v živote sa mi toto nestalo, že by to bolo takto roztrhnuté, či už jedna alebo druhá strana. A to som tie botasky za 2 roky, ako som ich mal, poväčšine obúval len obúvakom bez toho, aby som toto rozväzoval. Takže vidíme tu kvalitu a kvalitu. Takže zoberte si z toho ponaučenie, aké chcete. Možno som mal len jasnú, že som mal naozaj veľmi chybný kus, ale nemyslím si to. Asi pôjdem nakupovať topánky na budúci niekde inde. A ja sa s vami lúčim s touto topánkovou štrapáciou. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu a užívajte si deň. Čaute.